Dobrý deň, pán Pellegrini, idete vypovedať do kauzy Mýtnik? Môžeme sa spýtať? Informácie. Máme dobré informácie. Áno, idem vypovedať ako svedok. A idete vypovedať do kauzy Mýtnik? Ja neviem, musím sa najprv pozrieť, tam z toho predvolania nie je jasné, o čo sa jedná. Mm-hmm. Ale tam ste predvolaný... boli spomínaní tými dvoma... Neviem, idem vypovedať ako svedok, keď skončím, potom vám poviem, čo som vypovedal.